Čaute, zdravím vás Hackman 63LP, čiže Let's Play, a ja vás zdravím pri novej epizóde z multiplayeru a akorát som sa to iba zaregistroval, nikto tu za mnou není a v tomto serveru budem natáčať Let's Playe a toto je prvý Let's Play, čiže žiadne vety nemám. Dobre, čiže ideme na to. Máme tu admin team, takže helper game mode, bed, ľudská 1, majiteľ, tak 42, hlavne admin, dobre, Kevin World, Wilder, nikto, nikto, dobre. Potom tu máme ešte nemáme, tam sú nejaké demoty, to si ich nezoberiem. Som taká lama. Pravidla, dobre. Nenadávať, neprosiť o gome opäť, to psal 97, dobre. Nenadávať proste, nespamovať, za porušenie kickban. Najhore IP ban, dobre. Takže, čo to tu máme na stavníku? Portál do NG, tam nechceme ísť, potom tu máme nejaký mini obchodík, Nether, tam nechcem ísť, potom čo tu je, nič tu není. Ešte nebudem sprintovať, aby nemáme jedlo, dobre. Ideme preč do spawnu, tu máme nejaké veci. Rozgrýpujeme to, ako najväčšia lama. Takže tepek na stiahnutie máte v popise videa, takže sa pozrite. Máme akorát teraz noc, čiže môžeme zabíjať príšerky, to by sme asi nechceli. Dobre, čiže toto je nejaká, dobre, nič. Si ho zničíme, aby sme mali voľné farbivo. Nemáme ešte 5 knižnicu. Zoberieme. 3 knižnice. Rozgrifujeme. Ale viem. Takže ideme si tam pozrieť do tej roklinky. Maličkej. Sklady. Máme tu uhlie, nemáme drevo. Počkaj, je to reska? Nebudem ten myšlí vlastne. Dobrá. Takže nikto tu za mnou není, to je fajn. Dobrá. Čiže ideme sa pozrieť úplne hore, aby sme videli výhľad, že čo tu všetko máme. Tak, dirt. Aha, tu je mob arena, tam nechcem ísť, čiže tam sú nejaké príšery. Takže ideme tu na sa pozrieť, že čo máme tu. Máme čítajú čaky, ale to bude nejaký zamrznutý les, kde budú skeletony, čiže tam nejdeme. Klietky si tam zbierame na kožené brnenie. Dobre, fajn. Takže ideme si naťažiť nejaké drevo. To bolo asi najlepšie. Aby sme mali trochu dreva. Dobre. Aby ja sa to vyjadil. Čo by som vám dala k tomu povedal, že ja som chcel natáčať single player, ale nakoniec som potom zistil, že je to nuda, pretože keď zomrem a neviem, kde mám dom, potom vám musím ho dlho hľadať, takže som si našiel nejaký takýto poloprázdny server, kde môj kamoš je admin, tak mi ho poslal, som si to pozrel a začal som tu natáčať. Ale nehrá to veľa ľudí, myslím si. Čo je dobré, mne to akorát vyhovuje na natáčanie, lebo je to kľud a nemám žiaden taký server na natáčanie. Dobre, čiže musíme si urobiť crafting,
Crafty, dobrze. Trumpa. Poczekaj. Rzucimy strąciką. Piesku. A, no dobra. Dobra, także to nałożenie nie mało być żaden problem z tym to. Chyba z pieską, a pies sobie dobry, ja bym stresowany postawić dom, a mamy okna. Čiže ja si tu určím set home. Dobra. Chodím do auta, no, nie byte, ale akože tu chodí tu dosť veľa aut, takže dúfam, že ma počujete fajn a dúfam, že ma počujete až tak ten hluk aut, aj električka tu tady. Takže potrebujem piesok. No, nepáči sa mi to tu vôbec. Lebo je tu veľa piesku, fuck. Nie tu prdel. Sorry. Dobre, robíme to takto, že také zatočené schody otrasné si tu robíme. Aby tu nezavádzal ten hnusný, otrasný, odpadný piesok. Nejde. Tak, to teda dole uhlie, super. Až jedno. Dobre, a tu si urobíme torče. A tu sa obudíme, sa to sviato si dám sedhou. Mám tu sednutý, fajne. OK, čiže z dnešného videa by to bolo asi všetko a tento let's play by mal mať asi takých 20 častí. A ja sa na vás teším aj na budúce. Ja za kamerou si tu jaskyňu aspoň trošku upravím. No takže to by bolo asi všetko. A sa tu ide auto, električka, všetko. No čiže ja sa na vás teším aj na budúce a majte sa. Čau, čau.